No čauko, dlho sme sa nevideli, alebo nepočuli. Tak natočím zase nejakého kapra. No, je tu trošku zmena. Dneska som na inom vincáku, išiel som chytať karasov a tento karas na fiderku trošku ma potrapil. Má okolo 11 kg, takže je trošku aj väčší ako niektoré tie na štrkoch kapre, takže sa teším z neho. No a bol to zaujímavý súboj. Chytil som ho na malú wafterku 8, či koľkátka to je, na ananásovú, takže bolo to zaujímavé. Dobre, idem pustiť a zatiaľ čaute.